Aha, pripravené. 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 No však ale ona povedala, to si až potom vyriešite. Ona to cez účet zaplatila a nemusíš jej to hneď, že UTK dávať, ani aj to nemám nosiť. To až potom, keď toto... A ste vyoblíkané? Áno. Tak ja filmujem. Ja nefacím, ja filmujem. Že ak je to tu pripravené. Vieš, o 3, o 4 sa to začne zlézať iba. Presne, to vždycky je u nás taký hodinový posun. Môžeš. Pustím ti aj to video, počkaj. Čo ma filmuješ? Ona sa vždycky otočí, lebo nemusí, ale... No. Pod schodami tam to budú zeškrabať, dobre? Idete tam sadnúť. Círka, poď sa tuto upred. Alebo lahnúť, alebo sadnúť, alebo... Ukážte tváre. Náma či člen? Čau, daj papa. Ráno o 4:00 je tma. Ráno, ale už teraz v obede, že už sa to predlží. Čo je Lenka, alebo že sú tam máš? No, Jaro tu už bol a potom príde Jožo s letom. Kedy budete mať? Tento rok? Vážne tento rok budete mať? Kedy? Máte svetkov na to? A načapeme sa. Áno. Tak to pôjdem. To potom príjmem pozvanku. Keby si náhodou zabudla, tak ja prídem aj tak. A rok budeme v telke. Dovolíte, ja som z televízie Teatry. Ja som z televízie. Pozor, zober babulu. Babulu je zober. No. A ešte. No, tam ich dobre. Sa narobí. Všetko najlepšie. To sú také špeciálne. 77 krát a potom to bude. Už to je hotovo. A zase. Vylej na to kybel vody. A tá si musí horeť, ne? Ešte to nepokný, lebo to je dobre. Ne. Zase ide. Oblej to z vodu. Ešte. Ešte furt je to Ešte, stučka, musí ešte, horeť, no. pojď. No len aby si neodpadla, keď sa sfúkneš celá. Toto. Nechcem. Dobrú chuť. Ďakujem. A ty máš tortu? Ideme zobrať, že? Kam? Tam? Ham? Ňam? Táto ideme robiť kávu. Aha, treba. Len, že to praskneš. Prosíš si ešte? Daj, ešte si dá Filip, lebo on je hladný. Vyzerá teda tak. Babika synovi si nedala ešte? Co ti to tak, že? Bože, robila som... Prav. Poď, sír. Sír, tuto. Lekvár. Tak idem preč od teba. Ahoj, Savinka. Daj bočku. Daj bočku. Ty si zlatá. Dobre, ahoj, Tomi, ahoj. Majte sa, ahoj. Čaute, papa Samíka,
Daj papa. Čaute. Čaute. Ahoj. Ty vydaj vedieť toto. No, daj papa. Papa daj. Nemôžeš ísť. Všetko sa točí sa. Idem k tebe bližšie a môžeš... Uvidíme, či máš angínový jazyk bielý. Neviem. Jo. Nemám asi. No čo, ideš teda vyrušťať?